Čaute, tu Jaro a v dnešnom videu si povieme, budeme si ukazovať niečo v niečom. A čo to niečo v niečom je? To sú napríklad cyklus v cykle, podmienky v cykloch a tak ďalej, hej? Lebo o tom som vlastne ešte nebravil. Vždy sme mali proste nejaký blok, napríklad podmienku, hej? A tá niečo sa tu dialo a potom to vyskočilo z tej podmienky a tak ďalej. Ale teraz, čo sme si ešte neukazovali, že aj v bloku môžeme mať ďalší blok. Toto si trošku upravím, zväčším. Takže tu môže byť ďalšia podmienka. A tu môže byť ďalšia podmienka. A tu môže byť cyklus for. Hej. Teraz si nevšímajte chyby. Alebo čo. Ak si všímate, tak vám to vadí, že to tam je červené, tak to napravíme. Hej, a tu môže byť while napríklad. Hej, takýto divoký som ešte nevidel. Ale existuje to. Takže. Dobre, tak toto máme niečo v niečom. Ako môžeme vidieť, všetko je pekne vo sebe vnorené. A ešte keby sme sem pridávali napríklad Elzy. Hej, takže to už bolo úplne hotové. A tak ďalej. A môžeme sa hrať, proste ako vidíme, máme blok v bloku. A teraz, niekto aby mal v tom prehľad, tak si môžeme kliknúť tu vždy, keď pred kučeravú zátvorku kliknem, označí sa mi koncová daného bloku. Hej, aby sme mali v tom prehľad. Alebo môžeme nasledovať túto čiarku a vieme, kde círka to končí. Hej. Takže máme tu aj vizuálnu pomocku. Máme tu vizuálne pomocky. Tak. Takže toto máme niečo v niečom. A keď už sme tu a máme niečo v niečom, tak to ukončíme. Lebo toto video je o tom, ako robiť niečo v niečom. Takže pri ďalšom videu si ukážeme switch. Dobre, čaute.